Projekt Mozolány Fit Body mení telá a napravuje hlavy. Roky úspešných projektov a stovky kíl spálených tukov sú toho dôkazom. A tento rok nebude výnimkou. No prvé, čo musí každý urobiť, je priznať si pravdu. Toto sú semifinalisti tohto ročníka, z ktorých vyberieme finalistov, ktorých budeme meniť za pomoci našich trénerov a partnerov, aby sme všetkým ukázali, že sa to dá. No ešte stále je tu možnosť, aby sme vám nič neukazovali, ale aby ste to ukázali vy. A to všetkým. Som jedávala veľa razy 1 až 2 krát do dňa, čo je veľmi málo. Viem, že sa má jesť 5 krát do dňa pravidelne v menších porciách. A ja som veľa razy zabudla, že som celý deň jedla, najedla som sa až večer. Že aha, táto, že ten je taký tučný ako ty. Hej? A ja som povedal, ty kokšo, že keď ti to povie syn, tak zdvihni ten zádok a poď na to. Ja som mala celý život okolo tých 65. Potom v škole sa mi to celé narušilo a v robote som to dorazila. Pretože si myslím, že zrovna ja by som bola tá, ktorá by to dotáhla až do konca. Prihlasovanie stále trvá a nič nie je rozhodnuté. Toto je skupinka šťastlivcov, ktorí sa ocitli pred bránami projektu, ktorý skrášľuje telá. A tak nečudo, že sa do neho chcú zapojiť mnohí. Do soboty máte túto možnosť aj vy. Kliknite na zmeňtelo.sk a staňte sa súčasťou najúspešnejšieho slovenského projektu v chudnutí. A keď sa posnažíte, možno sa medzi semifinalistami ocitnete aj vy. Nejdem sa teda vyhovárať na život. Ja som sama sebe na vine, že som dopadla tak, ako som dopadla. Sila som po novom roku, som 7 dní plávala za sebou, akože po hodine. No ale som to vzdala, pretože mi chýba pevná vôľa. Práve, že bez trénera to nejak nedokážem asi. Skúšala som to, ale nevydržala to dlho. Asi tak mesiac a pol som vydržala, no. Keď vidím tie mladé dievčatá chudé, tak akože to dáva plnú energiu, tak ja si kvôli tomu som tu išla. Chcela by som byť takisto aj takým motivátorom pre ženy, ktoré majú deti, ktoré sú po pôrode, aby nemali potrebu sa nejakým spôsobom vzdávať, aby mali stále potrebu sa snažiť. Už veľa času neostáva. Projekt Mozolány Fit Body je tesne pred začiatkom. Prvú časť si budete môcť pozrieť už o týždeň, no dovtedy zmobilizujte svoje sily a pokúste sa aj vy dostať medzi tých, ktorí chudnú s nami a na ktorých po 10 týždňoch okolie dokáže povedať len wow.